A chlapcov z Čemerného, ktorí sa dnes stretli v mestskej športovej hale na vianočnom florbalovom turnaji. Študenti sa rozdelili do tímov a súťažili o titul víťaza.
dlho hráš florbal? Tak florbal ma zaujal už na základnej škole a po príchode na gymnázium som sa dozvedel o krúžku, ktorý má na starosti pán profesor Motešický, tak som neváhal, som sa pripojil. Si sklamaný z prehry? Tak určite som trošku sklamaný, ale tak si myslím, že hlavne, že sme si zahrali dobre a dobrá partia. Koľkokrát do týždňa máte tréningy? Tak zatiaľ máme iba raz, keďže nemáme priestor vybavené, ale pán primátor nám pristúpil k mestskú telocvičňu, takže sa to asi zvýši. Plán florbale pokračovať aj naďalej? Áno, jasné, je to pekný šport a chcem sa zlepšiť vo florbale. Trebalo by. Ste spokojní s výkonom našich študentov? Áno, som veľmi spokojný s výkonom našich študentov. Kto alebo čo vás priviedlo k zorganizovaniu tohto turnaja? Bol to taký nápad, ktorý mi skresol možno jeden z milióna. No a vlastne motivovali ma k tomu naši žiaci, ktorí chodia vlastne na florbal. Konal sa takýto vianočný turnaj prvý rok? Áno, prvý rok a dúfam, že nie posledný rok. A aké boli začiatky florbalu na našej škole? To bola vlastne taká zaujímavá história a to ma vlastne naviedli študenti s tým, že sme sa vlastne dohodli, že oni urobia krok, ja urobím krok a keďže sme ten krok spravili správnym krokom, tak florbal začal. Dnešný turnaj sa mi páčil veľmi, bolo to skvelé, výborné, ale Drevárska mohla zahrať lepšie aj, no. A prišiel by si na niečo také aj na budúci rok? No, tak keď bude možnosť, tak áno.